My sa rozprávali o... sme sa o duchoch. Všimol som si, že si bol asi pri postielke. Ak si tam, tak zasvieť tú guličku. Že mám chodiť a ideme to kontrolovať? Nie. Ako sa voláš, prosím ťa? Sme v Hlohovci a ideme tu do jedného domu, aby sme sa tak upresnili. A deje sa v dome. Konečne, po dlhšej dobe ideme do súkromného domu. Dlho sme neboli. Väčšinou sme vždycky riešili veľké objekty alebo niečo také. Ale stane sa samozrejme aj takéto niečo, že nikto nás zavolá vyslovene domov ku nemu. A samozrejme snažíme sa nejakým spôsobom teda vyhovieť tej strane, aby sme objasnili to, čo sa v tom dome deje. Samozrejme, musíme ísť na to reálne, hej. Musíme proste zistiť, že či náhodou dom nepracuje, hej, to všetko sa môže diať. Ale zatiaľ podľa tých všetkých informácií, čo sme dostali, vypadá to tak, že naozaj by sa tam niečo mohlo diať. Treba aj takéto veci proste riešiť. Není to len o tom, že my niekde ideme do nejakého historického miesta a ideme hľadať tých duchov, proste sú veci, toto sa deje. To sa nedieje len na YouTube, to sa nedieje proste len na videách, ktoré vidíte. To jednoducho takéto situácie zažívajú ľudia na Slovensku. A je strašne veľa takých rodín, ktoré zažívajú tieto paranormálne javy, nevedia si to vysvetliť a hľadajú, možno ani nie, že pomoc dať to preč, ale pomoc ako takú, dokázať, že naozaj nám nešibe a naozaj sa tam niečo deje. Áno, vedieť to vysvetliť, aby ich niekto vôbec vypočul, že... Lebo väčšina ľudí mykne rukou a proste, čo si počul, ja si tak. Proste ideme tým ľuďom tak akože pomôcť a vysvetliť, že niečo proste sa tam naozaj deje a potvrdiť to, alebo to vyvratiť. O tom to je tá naša práca. Jedná sa o dom, ktorý bol postavený strašne dávno a je prerábaný. Odkedy sa prerába, v tom dome je problém. Áno, ale vrajím, že to epicentrum je vlastne v tej obývačke. Počkaj, berieme to tak, že to epicentrum môže byť v tej obývačke, lebo oni tam majú tie zariadenia zapnuté. Áno. Čiže tým, že ideme tam my si vecičky porozkladáme všade a zistíme, či epicentrum je obývačka, možno, že nejaká iná izba bude epicentrum, že úplne niekde inde to bude vysielať naviac tú silu. Ale teda hlavne musíme zistiť, kto to je, čo to je, prečo tam je a prečo tam je. To je naša úloha. Tak sledujte dnešnú epizódu a vy sa s nami dozviete, čo sme vlastne zistili. Tak, vítajte v Hlohovci, priatelia. Pozerajte to až do konca. No, teraz je zaujímavé to, že my tu máme rozložené prístroje a rozprávali sme sa s Miškom, nie? My sa rozprávali sme sa o duchoch, o démonoch a zrazu sa nám spustili prístroje, ktoré sme náhodne rozmiestnili. No a snažíme sa, aby sa znovu to prejavilo, takže uvidíme, čo bude ďalej. A to sme sa o tom len bavili? Vôbec nič sme ani neskúšali, proste bola téma démoni. Že či sú na svete iba démoni a proste sa nám tu začali zapínať prístroje.
bol Peťko. No, vieš sa nám takto ozvať, keď ťa natáčam? Vadí ti tá kamera? No dobre teda. Ako? Čo? Som počul. Som počul ticho. No dobre teda. Raz chceš, raz nechceš komunikovať. Budeme kamaráti a skúsime si niečo. Tento je tá vec, do ktorej môžeš rozprávať. To je také rádio, možno retro rádio z nových z ktorej si. A mohol by si kľudne do toho odpovedať. Lebo je to úplne jednoduché. Existuje dôvod, prečo si stále v tomto dome? Vieš o tom, že viacej možností ako my mať nebudeš. My sme tí jediní, ktorí ťa prepoja s tou súčasnosťou, čo je tu. Je rok 2025. Koľko máš rokov? Čo sa ti stalo? Chceš, aby sme tu ostali, alebo už išli preč? Mňa si strašne zmlkol, alebo zmlkla. Mňa sa bať jednoducho nemusíš. Ja som tvoj priateľ, kamarát. Je tu Baška, je tu aj dievča. Chcela by si hovoriť s dievčaťom, alebo chcel? Býval si v tomto meste? Je niečo pochované na tomto pozemku, čo patrí tebe? Je. Už sa potrebuje nadýchnuť asi. No? Kľud si povedala? Keď sa bol v autičku, má to pohybové senzory. Tá baterka tam musí svietiť. No, kvôli tej kamere, to je taká slabšia kamera.
Si hore? Ak si hore, vypni to. Ale som počula nejaké kroky. Tam je taký laser. Ideme za tebou. Super zbláznilo. Kde si? Môžeš si prosím ťa prestať? Sme ťa vyrušili. Tak poď dole. Ja som tu mal nejaké zatvore. Fakt? Počkaj, to som ja. Tak mi niečo prepliklo na čierno. To fakt. Hej. Kam si teraz išiel? Čo si zrazu ticho? Kebyže preletí mucha, tak to tiež môže pípať, či nie? Môže. A tu žiadna není. Není tu, nie. Dobre, tak my ideme dole, necháme ťa tu. Chceš byť sám? Dobre. Som vypla kameru a znovu zapla. On sa to s nami hrá. Nepoplo sa to? Ha? To sa nepoplo? To si robíš prečo? To čo je? Si robíš srandu. Čiže máme dneska fitness, HIIT tréning. Máme ísť hore za tebou? Tak to je brutál. Teraz sa nám zaplo autičko. Vy sa vôbec tomu nevenujete. Úplne nám tu zblbli, ja mám ziminu, zblbli nám prístroje a autičko išlo dosť dlho. Počúvaj to presne. A kde je to autičko? Počkaj, toto teraz vypnem. Tu je autičko. Ale nemáme ho v zábere. Pekla. No čo, môžeš nám dať najavo, že si tu? To, čo si teraz prilepil, no. Dobre. Skús sa ešte pohrať s niečím. Hoď si hore na poschodí. Skús ísť k tomu autíčku. To Peťko. Takže nám dávaš akože najavo, že si aj hore, aj dole. Strážiš celý dom, celú usadlosť. Ako keby to chcel vyskúšať všetky prístroje, nie? Ako sa voláš? Chodil si sem do školy? Niekde tu v Hlohovci?
Chodíš po pozemku vonku? Dávaš pozor na ľudí aj tam vonku? Bol si obyvateľ tohto mesta? Hore je teraz náš kolega. Vidíš ho? Vidím. To si bol ty, kto potiahol to dieťa? To dieťa od tých dverí? Táto dolná časť, tu bolo čo? Potrebuješ od nás pomôcť? Dajme mu chvíľku pomôcť. Dobre. Môžeš nám dať znamenie? Už si spustil aj autíčko. Všetci ťa budeme počuť. Alebo nám skús zaklopať. Teraz nám ukáž, čo vieš, keď sa na teba pozeráme. S tým autíčkom si už pohol. No skús to, poď. Chceme to vidieť. Ukáž sa. Prosím ťa, urob to. No, takže sme tu ostali sami. Ja sem pokladám diktafón. Máš tu viacero prístrojov, ktoré môžeš zapnúť. To ste vy?
Vieš sa mi predstaviť? Sme tu iba my, nikto tu so mňou nie je hore. Môžeš zapnúť toho Macka alebo autíčko. Bojíš sa? Keď sa dotkneš toho autíčka, alebo toho Macka, alebo toho modrého svetielka, ja budem vedieť, že si tu so mnou. Si tu len ty a ja. Všetci sú dole, sme tu iba my. Kde si teraz odišiel? To si bol ty? Už si sa mi ozval? Môžeš to zopakovať? Vy ste rozprávali doma? Lebo ja tu niečo mám na diktafóne. Neviem, či ste to vy. Počujete to? Tak toto nejste vy. Mám niečo nahraté, ľudia. Hej? No, spoď. No, takže sme tu ostali sami. Ja sem pokladám mikrofón. Počkaj, to bola 30. Pretočím to. Tam boli tie dva hlasy? Hej, počkaj, to bolo tu. Vieš sa mi predstaviť? Sme tu iba my, nikto tu som. Sme tu iba my, nikto tu som. Tam? Telefonuje. Ito. Ja len to. Vonku je. Ja to toto hrám. Sme tu iba my, nikto tu so mňou nie je hore. Môžeš zapnúť toho Macka alebo autíčko. Bojíš sa? Keď sa dotkneš toho autíčka, alebo toho Macka, alebo toho modrého svetielka, ja budem vedieť, že si tu so mnou. Si to len ty a ja. Všetci sú dole, sme tu iba my. Kde si teraz odišiel? Toto je brutál. Príde mi to akože také niečo, že som v hajzli,
Počkaj, nájdem ti to. Som v hajzli. Vadí ti, že sme sa vymenili s Matejom? No, tak sme tu ostali sami. Hore je takáto vecička, keď to nájdeš, môžeš do toho hovoriť. Haló, keď ma počuješ hore, daj nám nejaké znamenie. Kľudne zaklop alebo do ničoho buchni, prosím ťa, keď môžeš. Povieš mi prosím ťa, ako sa voláš do tejto veci? Kulička. Ďakujeme. Ty fakt vyskúšaš asi každý jeden náš prístroj. A skús aj ten na stole, tú guličku. Aha. Takže sa ti to veľmi páči, výborne. Ako? Je zapnutý. Asi viem, o čo ti ide. Asi som na to kápol možno. Keďže sú tu malé deti, koľko majú rokov? 5, 4 a najmenšie má 6 mesiačikov, 6. Je nám asi jasné, že tvoja najväčšia sila bude patriť tým deťom, že? Pretože sú to nevinné dušičky. Ale môžeš to už zhasnúť? Hej. Pozri. Ďakujeme. Takže ide ti o deti, hej? Že je to tak? Deti sú takí... Deti sú tie, ktoré ťa vidia, hej? Tie deti sa ťa môžu aj báť. Môžeš s tým prosím ťa prestať ich strašiť? To bolo Peťko.
Dobrý večer, ja sa volám Matej, ty si kto? To je žena. Chceli by sme sa s tebou rozprávať. Dobre. Áno, počula som. Dobre. Áno, počula som. Dobre. Áno, počula som. Dobre. Áno, počula som. Ako sa voláš, prosím ťa? Ja sa volám Matej. Si žena, áno? Je tento dom tvoj? My všetci sme tvoji priatelia. Chceme ťa vypočuť. Snažíš sa chrániť túto rodinu? Prosím ťa, koľko máš rokov? Vadíme ti, že sme tu? Chceš ublížiť tejto rodine? Kto je tam hore, prosím ťa? Je vás tu viacero? Vieš, toto je tá vec, do ktorej môžeš rozprávať. Tu je taká vecička predo mňou, taká krabica, vidíš ju? A nej sa môžeš kľudne dotýkať. Nič ti nespraví, nič. Je to na tebe, skús to. Ako sa voláš, prosím ťa? Si žena? Ak si žena, dotkni sa tej vecičky, tejto... Čo je to? Ty sa pýtal, že či by sa mohli žiť, vtedy sa mi to hovorí. Si démon? Vieš, ako sa volám ja? Chceš, aby sme išli za tebou hore? Hore je tiež niekto? Ak je niekto hore, začni hýbať tými vecami hore, prosím ťa. Je tam autíčko. Typo hore nechce. Hneď Matej povedal. Áno, Čo bolo? áno, že hore by som maskal. Pravdepodobne Aha, Macko jak typo. si dal povel, No. tak si hore niečo zapípal. Ty si sa dotkla toho Macka? Správ to ešte raz. Vidíš, máme ťa prečítaného, vieme všade, kde... To bolo jak dosť? Dosť. A potom nie. Prečítaného, vieme všade, kde... To bolo jak
dosť. Prečítaného, vieme všade, kde... To bolo jak dosť. Vidíš, máme ťa prečítaného, vieme všade, kde... To bolo jak dosť. Dosť. A potom nie. Prečo nie? Nie je to zima. Čakal. Čo kosu? Všetky pavučiny pozorné. Dobrý večer. Tak čo, sme trafili konečne na teba? Či? Ako? Tak čo, sme trafili konečne na teba? Tak čo, sme trafili konečne na teba? Tak čo, sme trafili konečne na teba? Prechádzame každé jedno poschodie, každú jednu časť. A jednoducho vidíš sám alebo sama, že na mňa utečeš. No, toto je vetička, do ktorej môžeš rozprávať. Ja keď sa ťa niečo opýtam, ty mi do toho odpovieš. Čo povieš? Voláš sa ako, prosím ťa? Ja sa volám Matej, ty si kto? Chcel by som o tebe niečo vedieť. Bol si nejaký roboš? Bol si kuchár? Mal si ženu? Alebo si mala muža? Čo deti? Prečo si v tomto dome? Vadíme ti tu? Je niečo, čo potrebuješ doriešiť? Si tu uväznený. Chceš, aby sme odišli preč? Len potom musíš aj ty odísť preč. Preto sme tu. My sme došli kvôli tebe, kvôli nikomu inému. Dobre, tak sme hore. No, ty, keď ho Hlasom. Keď ti náhodou, ty to budeš robiť takto. Tak poď medzi nás. Oho. Wow. Dobre. A to bolo ženský. To bolo nejaký dieť, ale ženské. Taký, no.
Ideš si sadnúť sem ku nám? Vieš sa zahrať s autíčkom? Nemusíš sa báť. Mati, nechceš to otočiť do steny? Lebo strašne nie na tej kamere je. No. Čo? Áno? Malo by byť, yes. Čo by nosil? No čo je? Chceme sa spolu hrať. Poď. Povedz mi, koľko máš rokov. Koľko? Chce sa hrať s tou rodinou, čo tu býva? Máš rád tie deti, čo sú tu? No áno. Neviem. Zaznelo to tak trochu. Si malé dieťa? Koľko máš rokov, prosím ťa? No my sme počuli nejakého muža. Je tu nejaký muž? Chlap? Je tu niekto, kto je nebezpečný? Nie. Čo to furt? Čo? Nepočujete pípanie? Čo to? Čo to je samo? Hore? No niečo také detské. No. Tu hore to je. Vieš sa ma dotknúť, alebo niekoho z nás? Poznáš tie deti, ktoré tu žijú v tomto dome? Wow. Dome? Wow. Viem, alebo nie. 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 To bolo krásne nie. Bolo nie? Aha. To bola krásna, to bola žena. Alebo viem. Ja som tiež niečo sa mal, že viem. Pozri, aha. Skontrolujeme aj toto. Funguje, že? Toto som bol ja. Áno. Skontrolujeme ešte raz. Skontrolujeme to všetko ešte raz. Nie? Prečo nie? Lebo tam ide hore autíčko, ty sa hraješ. Ale nie, čo by? Jakže sa nehraješ? Nie, iba to skúšaš hore? Nie? A prečo to neskúšaš? Ja som počul to autíčko, ako išlo. Skúšaš, áno, dobré. Ďakujem. Ideme vyskúšať ešte ďalšie? Dobre, tak poďme, ideme tu na. To čo je? Idem vyskúšať guličku. To som bol ja, vidíš, aj toto funguje. A teraz aha, gulička. Funguje to, vidíš? Nemám to skúšať? Nepáči sa ti to? Nie. A prečo sa ti to nepáči? Veď to je krásne svetielka, pozri. Nie? Čiže toto sa ti nepáči. Nepáči sa mu tá gulička. Dobre. A táto gulička? Páči sa ti táto gulička? Toto som... Nie, ani táto sa ti nepáči. Asi teraz, vieš ísť teraz hore? Áno. Tak niečo hore zapni. Pôjdeš hore ku tomu autíčku alebo ku tomu medvedíkovi.
Medvedíka nie? Ani medvedík sa ti nepáči? Môžem mu ju tu nechať? Nemôžem? Páči sa ti to? Už to asi vyšlo. Ale bolo to super. Reagovalo to krásne. Ale... Rozhodne nám potvrdil, že sa mu nepáčia tie guličky svietiace. Ale na čo reagovalo hore? Prečo sa hore autičko zaplo? To som ja. Hore sa, že to tu one? Áno, Vy nie, ste odišli bodlo? preč a my sme tu mali áno, nie, také, že až. Furt áno, nie a potom zrazu autičko sa zaplo. A som sa pýtal, že či sa mu páči medvedík, že nie. A že či sa mu páči autičko, že áno. A že či ho pôjde zapnúť, že nie. A že mám ísť hore, že nie. A že páčia sa ti guličky, nie. A táto gulička tu na sa ti páči, že nie. No poď sem za nami dole. Dám ti to aj hraciu skrinku. Môžeš si zahrať nejakú melódiu. Hej! Nič. Haló? Je tam niekto na tých schodoch? Ak si tam, tak zasvieť tú guličku. Nehovor mi, že teraz mi vole. Takže si Wow! Čo tam robíš? Tak buchni do niečoho. Zahraj na skrinku. Poď tu ku nám, máme jedlo a pitie. Poď tu k tej skrinke, s ktorou sme sa rozprávali. Na áno a nie. Sme na konci epizódy, vôbec sme ukončili. Sami ste videli, čo ste všetko zažili, čo sme všetko my zažili. Boli sme zavolaní na prípad rodiny, ktorá mala doma nejaké starosti, nejakého neznámeho hostia. Na niečo sme prišli, čo ste sami videli. Či to pomohlo, že sme sa s ním spojili a v tom dome už bude kľud, to uvidíme až časom. Takže priatelia, ďakujem, že nás sledujete, lajkujete a že si vždycky pozrite naše epizódy s radosťou. Takže zase o mesiac inde. Čaute.